Aké lieky by sme mali mať doma, aby sme vedeli rýchlo a účinne pomôcť svojim blízkym? Ako ich správne skladovať a ako správne zlikvidovať, sme sa rozprávali so žiarskou lekárničkou. Aké lieky by sme teda mali mať doma pre každý prípad? Vhodné je v domácnosti mať aspoň určité lieky. Aj keď sú pacienti zdraví, niekedy prídu neočakávané udalosti, ktoré napomôžu, keď máme doma aspoň základnú výbavu lekárničky. Medzi základné lieky je vhodné používať lieky od bolesti, na podporu trávenia, na krčové bolesti, pri prechladnutí, očné kvapky, ušné kvapky, dezinfekčný roztok, náplastie. Mnoho razy pomôže aj autolekárnička. Vhodné je používať dobrý teplomer. Pri zostavovaní domácej lekárničky by sme mali brať ohľad na to, aké lieky už dotyčný človek užíva, aké je vekové zloženie domácnosti. Vhodnejšie pre deti sú sirupové formy, dospelí skôr preferujú napríklad tablety. Občas je potrebné podať napríklad čípky, keď chceme obísť gastrointestinálny trakt. Mnoho vám poradia aj naši kolegovia v lekárni. Lieky, ktoré sme spomínali ako akutnú lekárničku pre pacientov, na bežné použitie je vhodné mať podľa členov domácnosti dostupné jedno až dve balenia podľa veľkosti spomínanej rodiny. Ako je to v prípade, že sa na nejaké ochorenie liečime dlhodobo? Chronickí pacienti by mali mať lieky v dostatočnom množstve, kúpené v predstihu a ideálne je, keď si ich ukladajú do denných dávkovačov, ideálne na týždeň, aby videli, koľko liekov je ešte možné mať v zásobe a ktoré je už potrebné doplniť u lekára. Aby mohol liek zostať po celý čas používania v potrebnej kvalite a tak správne účinkovať, treba zabezpečiť jeho správne uchovávanie. Vieme teda, čo máme robiť, aby sa naše lieky nepokazili a nestali sa tak nebezpečné. Lieky je vhodné skladovať v domácnosti. Zvyčajne sa lieky skladujú pri teplote 15 až 25 stupňov. Bývajú aj ojedinelé prípady, napríklad nejaké inzulínové prípravky, ušné kvapky, očné kvapky, ktoré sa skladujú v chladničke. Tie sa skladujú pri teplote 2 až 8 stupňov. Nemali by nikdy zamrznúť a zvyčajne na tieto špecifické skladovania vás upozornia v každej lekárni. Lieky by sa mali skladovať na miestach, ktoré sú v suchom prostredí, bez svetla, alebo ideálne je v originálnom balení aj s príbalovým letákom. Týmto zabezpečíme ich kvalitu, účinnosť, bezpečnosť, aby boli bezpečné a zaberali v prípade, keď potrebujeme, a aby neboli zneužité, je vhodné ich skladovať niekde na vyšších poličkách, ak je možné ideálne niekde v obývacej izbe. Lieky by sme nemali uchovávať v kuchyni či kúpeľni, pretože tu sú vystavované nadmernej vlhkosti a teplu. Práve preto je vhodnejšou alternatívou práve obývačka. Lieky v domácnosti by sme mali skladovať na vyšších poličkách najmä preto, aby boli mimo dosahu a dohľadu detí. Detský bezpečnostný obal alebo uzáver má zaistiť, že približne 85% detí obal do 5 minút neotvorí. Takýto obal však nenájdeme napríklad pri liekoch prvej pomoci. Nezabúdajme, že aj domáca lekárnička potrebuje aspoň raz ročne skontrolovať, aby sme zistili, či je jej obsah ešte použiteľný a bezpečný. Pozor na dobu expirácie lieku by si mali dávať najmä ľudia s oslabenou imunitou, pacienti so závažnými ochoreniami, alergici, ale aj deti. A mali by mať teda v domácnosti iba lieky, ktoré sú v záručnej dobe. Expiračné doby bývajú vyznačené na vnútornom aj vonkajšom obale daného lieku. Pokiaľ niekto zistí, že liek je už po expirácii, výrobca už prestáva ručiť za jeho bezpečnosť a účinnosť, vtedy je vhodné lieky vybrať z vonkajšieho obalu, zbaviť sa príbalového letáčika a len samotné lieky doniesť na recykláciu do lekárne, kde budú zneškodnené. Každá lekáreň oddelenie skladuje lieky, ktoré sú už po expirácii. Môžu sa doniesť lieky z ktorejkoľvek lekárne. Vhodné je, pokiaľ sú to tabletky, v blístri doniesť. Fľaštičky môžu byť, tuby. Pokiaľ by to boli napríklad injekcie, je vhodné oddeliť ich do plastových PET fľaš, aby nedošlo za jedno k zneužitiu, za druhé k poraneniu personálu, ktorý obsluhuje. Do lekárne nepatrí odpad z výživových doplnkov, kozmetických prípravkov, zo zdravotníckych pomôcok alebo z homeopatických liekov.
Za odovzdanie nespotrebovaných voľnopredajných či lekárom predpísaných liekov do lekární sa nič neplatí a navyše získate dobrý pocit, že pomáhate zachovať zdravie našej planéty.